Rodina pani Jarky Popovičovej z Pavloviec nad Uhom to nemá ľahké. Potom, ako ju opustil manžel, ostala sama s 9 deťmi. Občianske združenie Kolisočka pod vedením pani Ľuby Kráľovej a Hanky Servickej zorganizovali pre túto rodinu zbierku potravín a šatstva. Nebeský otec hovorí, že kto prosí, ten dostane. Ja začnem asi takto, pretože aj mňa oslovil pán Romančak a z Budkoviec. Je to môj harmonikár, ktorý ma doprevádza pri piesňach, pri folklórnom vystúpení. A povedal mi, že jeho zamestnankyňa Jarka má 9 detí a opustil ich manžel. Či by som nevedela, akože Janko ma pozná, aké mám srdce, tak hovorí, Hanka, buď taká dobrá, pomôž tej žene, oslov iných, či by sme im nemohli pomôcť, ani nie tak finančne, ako treba nejaké potraviny a proste aj tie veci, ktoré sú také potrebné pre každý deň, pre každodenný život. Okrem potravín a šatstva ľudia pomáhali i hračkami, knihami a ďalšími potrebnými vecami. Najväčšiu radosť prinesených vecí mali hlavne deti. Tak ja by som sa chcela poďakovať všetkým veľmi, veľmi pekne z celého srdca, že mi tak pomohli. A že ešte existujú takí dobrí ľudia. Ďakujem veľmi pekne, naozaj, za všetko. Za seba, za deti, ďakujem. Okrem pozitívnych reakcií sa realizátorky zbierky stretli i s tými negatívnymi. My neriešime proste ten problém, ktorý tu vznikol, tú príčinu toho problému. My riešime ten dôsledok, že tých 9 detí tu je a mnohokrát proste možno sú aj hladné, kto ho vie. Tak, lebo pani Jarka v prvom rade chcela iba potraviny, tak sme sa rozhodli teda túto zbierku ešte aj viac medializovať. Výzva pomôcť 10-člennej rodine bola realizovaná v rámci sociálnej siete, ale taktiež v našej televízii. Hlboko ma dojalo to, ako teda ľudia zareagovali, koľko vecí dali. Tak som vlastne si uvedomila, že naozaj na tom Slovensku je veľa ľudí, ktorí chcú pomôcť. Od 25. januára doteraz sme vlastne nazberali toľko, že sme mali vo firme plný sklad. Ja pevne verím, že tá plná izba, ktorá tam tých vecí je, že si to rozstriedia, že im padnú na užitok. Jedna pani, ktorá je sama na invalidnom dôchodku, ona zorganizovala svoje priateľky v Snine a bola som prekvapená, čo všetko nám tie ženy na dôchodku, na invalidnom dôchodku vlastne do toho auta dali. My sme mali plné auto. Dala nám plné vreci a takisto veci. Jedna pani, ktorá má 5 detí, je nezamestnaná už 4 roky. Veľmi rada by robila, no ale má už staršie deti, ako sú tieto. A keďže tak sa zdá, že tí ľudia, ktorí prežili si svoje, že teda vedia, čo to je bojovať každý deň o chlieb, tak tí sa s nami naozaj podelili ako keby oveľa viac ako tí ľudia možno čo majú oveľa viac prostriedkov na to, aby možno pomohli takejto rodine. Len zo Svidníka prišlo plné auto so 7 vrecami. Mm-hmm. A my sme mali možno 15 krabíc a možno 20 vriec. To bol pre mňa, to boli úžasné zážitky pre mňa. Aj tí ľudia, čo chcú obdarovať tých iných ľudí, sú naozaj veľmi štedri a tak zo srdca to všetko dávali. No. Ideme domu, Pán Boh s nami, naj nás Mati Božá vprovadi, vprovoď nás, požehnaj nás, svomu snačkovi privedi nás, svojim bilým plášťom prikrvaj nás. Majte sa krásne. Z Pavlovec nad Uhom, Rozália Fuzeriová.